Priatelia, keďže som milovníkom nórskych piesní, tancov, tak som pravidelným návštevníkom aj rôznorodných kultúrno-spoločenských podujatí, ale aj našich rómskych festivalov, ktoré sa vo väčšine prípadov teda aj moderujem niekedy. Ako by to bolo, ak by súčasťou týchto našich videí Romano Influenceris teda nebol aj tanec a hudba? Ja vám niečo málo poviem o tom tanci. 3 roky som pôsobil ako herec v profesionálnom rómskom divadle Romatan a mal som teda tú čest učiť sa naozaj od tých najlepších trénerov. Ako je to úplne štandardné, že teda nebol som tanečník, ale tancovať v divadle musí vedieť každý. No, skoro každý, lebo akože kostýmerka nemusí. No a na Slovensku je tisícka tanečných amatérských súborov v základných, stredných školách, ja neviem, v komunitných centrách, v centrách voľného času, no a ináč tomu teda nie je ani v súkromnej umeleckej škole Lavuta v Banskej Bystrici, kde vlastne pôsobí takýto mladý mládežnícky folklórny súbor a volá sa Romasam, v preklade sme Romovia. Pár z nich sa vypracovalo, myslím, že obecne na Slovensku týchto tanečných folklórnych súborov a dovolím si povedať, že sa už dosiali naozaj aj tú úroveň profesionálnych tanečníkov, lebo je to každodenne teda drine a tréningoch a tým sa tie decka zlepšujú a čo vidno na tých už spomínaných festivaloch. Spomeniem možno pár a môžete ich vidieť napríklad v Kokave na Balvaj feste, v Žarnovici na Štajger feste, v Banskej Bystrici na Cigánskom ohni alebo jedným z najväčších tiež festivalov v Bratislave, teda Gypsy Fest. Práve tanečný súbor Roma sám sa podujal na to, aby sme vám v našich troch videách ukázali pár krokov, štýlov a temperamentu zvaného Romano Caliban, teda po našom romský tanec. V súčasnosti nie je naozaj jednoduché nejako charakterizovať jednotlivé tanečné štýly rómskeho tanca. Mohol by som to asi prirovnať k tomu, aký kraj je taký mrav, no nie je to úplne tiež tak, ale niečo na tom určite bude. Tak ako jednotlivé tie dialekty v rómskom jazyku, tak aj jednotlivé tieto kasty v odzovkách Rómov, tak aj jednotlivé tanečné prvky sú vlastne špecifickými. My si v našich videách rozobereme, ukážeme tri takéto tance. A bude to maďarský, ruský a samozrejme ten na slovenský. Tanec vo svete vo všeobecnosti, pretože každý národ si pestuje svoju nejakú vlastnú hudbu, čiže ako folklor, tak aj tanec, ten tvorí takú súčasť širšieho systému tej kultúry, ktorá označuje zrozumiteľným nejakým termínom tú ľudovú rómsku kultúru. Je to kultúra vytvorená prevažne nejakými sociálnymi skupinami, to je tiež tá múdrosť, ktorú som si vygooglil, a v toho dôsledku tej svojej ekonomickej alebo sociálneho postavenia vytvoria si nejaký vlastný typ kultúrnej tvorby, ktorého vlastne súčasťou aj ten tanec, alebo hudba, alebo spev tiež. No a práve tento typ takejto kultúry obsahuje také základné etnické osobnosti tej kultúry jednotlivých národov. No a na videách uvidíte práve to, čím sa špecifikuje vlastne ten rómsky. Je to taká výpoveď, tá hodnota toho romipenu. V tom tance sa to ukazuje. A teraz sa zase nejakou múdrosťou mrknem na net. Dôkladne študujnú odbornú nejakú choreologickú alebo muzikologickú literatúru, historicky nejakých písomných alebo ikonografických prameňov alebo štúdií tradičných tých rómskych tanečných prejavov v takej ich autentickej a štylizovanej podobe naozaj nenájdeme. Ináč je tomu samozrejme v hudbe a v speve, lebo toho materiálu je naozaj požehnanie. No a tie jednotlivé choreografie sa dá povedať, že sú výstupom tej kreatívnej fantázie tých individuálnych trénerov, učiteľov, ktorí sa inšpirovali napríklad pozeraním sa na iné súbory, keď sú na vystúpeniach na tých festivaloch alebo na predstaveniach, ja neviem, v televízii alebo v dobe dneska samozrejme tej internetizácie, samozrejme už dneska známy YouTube, ale aj ďalšie nejaké hudobné kanály. No a Facebook a ďalšie sociálne siete, kde sa tiež snažia prezentovať vlastne tie rómske folklórne súbory, to, čo vlastne nacvičujú. No a v tejto chvíli, priatelia, máte možnosť zliadnuť náš typický slovenský rómsky tanec. Tie prvky sú podobné ako pri tom maďarskom, možno aj rómskom, aj rumunskom, ale verte tomu, že majú svoje odlišnosti. Zase v rytmike, v synchronizácii krokov a v
tejto chvíli ešte len počujete nácvik bez samotnej skladby. Je tam rozdiel medzi tou rýchlosťou rytmiku, ako som spomínal. Sú typické točky, tancovanie. V každom regióne nájdete samozrejme na Slovensku iný štýl toho tancovania. Zase je veľmi dôležitá synchronizácia v párovom tanci obidvoch tanečníkov. No a teraz už to máme s hudbou, takže už asi dokážete porovnať a vnímať možno rozdiel medzi prvým maďarským a následne týmto slovenským rómskym čapášom. Obidvaja tanečníci sa snažia udržiavať samozrejme očný kontakt, ktorý je veľmi dôležitý pri zmene choreografie, teda toho ktorého prvku. Chce to mať určite dobrú kondičku, pretože ten tanec ako v prvom prípade, tak aj v druhom je veľmi rytmický. Už zasa vidíme párový tanec viacerých tanečných dvojíc. Celkové súbor je 7 tanečných párov, ale vzhľadom teda kapacite na tomto videu môžete vidieť 3 tanečné páry. Tanečníčka sa necháva viesť svojim tanečným partnerom. A sme zase už na samotnom vystúpení, kedy mládežníci z tohto romského folklórneho súboru mať možnosť ukázať svoje umenie pred divákmi.